učil, Katke som teraz hovoril. To bol ten druhý týždeň asi. Mali ste také zrkadlo v tej miestnosti, kde sme vyšli z jedálne po tých schodoch. Katka sa tam učila, ja neviem čo, ale mala knihu u seba. Ja som išiel s tým Rúža, povolali. Tak my sme vyšli z tej miestnosti hore, tak som ju videl cez zrkadlo. Ona sa na nás smiala. Katka sa na nás smiala a keď sme vošli do tej izby, tak nám dala každému jablko. Tak ja som si myslel, ja som poboskal. A ja potom povedal tomu tlmočníkovi a nás všetkých zvolal na schôdzu. Povedal, že chlapci, toto je Česko-Slovensko a nie Chicago. Či chcete ísť do Vietnamu, to je najväčší trest, ktorý aby sme mohli dostať. Tak ja si to pamätám ako prvé také nostalgické spomienky. Nech sa páči. Ja si pamätám, že my sme vedeli, že vy máte prísť. A my sme boli na vás tak strašne zvedaví, že ako vyzeráte, že kto to je vlastne. My sme, už v noci ste prišli a my sme ráno už boli zvedaví, že kde ste. A my sme vás akože už videli. Ale je, ešte som chcel, aby... Prepáč, ja tam máš. Nie, že mu nerobí, alebo to. Dobre. Aj tam kopťu Na zdraví! Tak. Čau. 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 Čaute. Čaute. Niño, aj. Čo má nokan? Ešte musím ísť pre kolegu, tak si nedá teda, potom si dá. Aj, ne, dole. Taký bol? Ja nemôžem, ja šoferujem.